Dneska vás vítam ďalšieho videa. A dneska to bude z Poppy Playtime Chapter 4 Jednocku. To sa mi nepodarilo, lebo som mal s tým problémy. Dvojka tu plánujem natočiť, trojku som nenašiel ešte a štvorku nie teraz. 3 mesiace nevyšlo na kanáli video, lebo rodinné dôvody. Nebudem kecať o čom, proste rodinné dôvody, čo viac chcete. Ale ideme s bombou do novej hry Playtime Chapter 4. Decka. Joey the Dough Man! He's stretchy, he's gummy, he's squishy, he's funny. D-O-E-Y. He's silly, he's gooey, he's sticky, he's gluey. D-O-E-Y. Look at all the colors! So many toys and one. Triple tap the friend and triple tap the fun. D-O-E-Y. Love it till the day that you die. Call the number on screen and order your Joey today. Order now while supplies last. Shipping and handling costs may vary. Do not ingest or deliver any products in the video box. What's the top? This one! I don't open this one! Oh, check. Nejaký kidok. I knew it! This is the one I wanted! A dostal ho na Vánoce. There's a card too, dear. Open the Tam card. je stromček vzadu, takže... We're going to the Playtime Factory? That's right, honey. Som nechcel ani keby sa čo dialo. Jack, don't wander off. Stay right here with them. Každé decko spraví úplný opak. Zlato, zostaň tu so mnou. Ja s nami a už tam niekde je, niekde úplne inde je. Klasické decka spravia úplne niečo iné, čo majú. Čo hovorím, už tam visí. Everyone shut down the machine! Do you hear me? Somebody shut off that camera! Viete, jak sa vrátil? Poppy Playtime Chapter 4 Safe Haven. Nejaké točísko tu bude. Nie, Safe Haven. Dneska je zase pondelok, takže môžete do komentárov napísať, ako ste sa mali, čo ste robili. A napísať, že akú máte najradšej Poppy Playtime Chapter. No! Hold on, Kissy! I'm coming! Listen, go on ahead. Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan. Not because of me. Tak najprv môj logický projekt si a potom ideme na ten plán, ne? Be careful. Môžeš pôjdeš. Down here, it's not like anything you've seen above. It's not trying to hide what it is. It's hell. Hop. And Playtime wanted it to be. But we have Dziękuję. allies down here. Máš to Get spácať? to them. No tak ja za nimi pôjdem, ale poď ty so mnou, ne? Teraz keby jej to spálilo šap. There's still time to save the orphans. Follow the red smoke. And look out for... Tam si zdrhla. Dvojko. No takže, máme si dávať na niečo pozor, neviem na čo, neviem. Dáta tam. Lebo to tam potom zasičalo. Tu už je krvička fajnovo. To je čo? Nejaký klacek, či to je krompač? Šáhni tam. I'm Crafty Corn. Can you help me with my painting? Pass me the thing. Now, can you give me some red? Huh? But we can't be
keď už nemáme, tak nemáme proste. Čo chceš viacej? Ne. Dobre, tak teba už nechám. Let the battery into restore power. Tak je tu na ne baterku podľa teba. Tak budeme hľadať, no čo už. Ľudia, teraz som na to prišiel. Tuto máte ísť hore. Tu sa zaháknuť, prejsť sem a tuto zobrať baterku. Ja som to tu normálne za kamerou robil, že 10 minút som to hľadal. Doly, 1C. To kde sme hlboko, že doly? Čo sme v Minecrafte? Kejevky? Oh. Tu sa podľa mňa zažil aj lepšie časy. To ďalší. Ja som si leží myslel, že on je nabodnutý na tom, ale on je tu popíchaný od tých rôst. Vodopád. To je jak dobre spravené toto. Kisi tam fajti hore. A Poppy už je tam, či nie? No máme to nasledovať tento red gas, či red smoke. Dobre si čiluje. Ale svieti to tak, že asi to zapáliť treba. Tak sa nastalo, no. Kisi? Idem za ňou, ne? Šmíka sa, nejdeme na ihrisko. Je to nejaký iný plišák, lebo ten možno bol. Ja som ťa videl a nepáčiš sa mi. Mír. Udržiavať čistotu. No. Neviem, či sa... Ratatuj. No a k tomuto nápisu tu je napísané, že keep clean, nechajte, udržiavajte čistotu. Kámo, neviem, či toto je čistota podľa teba, ale dobre. Toto je asi ďalší way. Jump it. Opa. Opa. No, GG, je toto možné? Ja tie moje parkourové skilly. Toto není parkour, toto je rovná trasa, toto rovný pilier, a tak som sa strefal. Oli? Hey, it's me again. Oli, to je Oli. Poprvýkrát tu máme Oliho.
I wanted to talk to you before you go inside. I mean, No neviem, či kamož, ale everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside. Believe me, everything Poppy said about this place is true. It's hell. But she also hasn't seen it like I have. It's worse now. Worse than ever. Just try to stay safe. Please. Don't let your guard down for even a second. I'll try to help you when I can. no, ty mi tak pomôžeš odísť nulovo tuto dole, keď ty si iba cez telefón. A to je zamknuté. A tuto potrebujem nahodiť power. No, aby som to zhrnul, Oli povedal, že čo Poppy povedal o tomto mieste je pravda. Máme byť... jak to povedať? Máme na seba si dávať pozor. Všetky mŕtvoly a tak, čo sú tuto, že? Kamoš, pero. Tuto pil, nie? Gumížu z toho. Všetko prišlo odtiaľto. Čo Poppy zažila na tomto mieste je nič oproti tomu, čo zažil Oli. A iba tak, že máme byť v bezpečí. No nie v bezpečí ako takto, ale máme chodiť na také miesta, kde proste ja neviem proste. Ideme hľadať kľúče. No ide o divný a toto sú také zaujímavé, toto takto spravené ako keby schody, takže uvažujem, že tuto niekde hore by mali byť kľúče. Si kamoš? Riley? Či ako sa volá? A od tohto budú tie kľúče, nie? Jo. Teraz to už iba nahodíme. Čo sa teraz... Tak ideme vlakom. Mrčíme. Ešte aj húklo. Čo sa bude teraz? Navarujeme. Alebo prídeme normálne. Now what's this? Do I feel something squirming its way beneath my skin? Okay. An invasive foreign little germ. After all this time? Ah, but I see. You. Well, little germ, let's make a game of you. You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here, but by the barest skin of your teeth. There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide. Not from me. No nic. Oko v telke nás normálne vybúralo. Doslova. No doslova. Čo na to, jak nás tu vybombovalo. No máme saveík a s touto bombou by som ukončil toto video. Čaute a uvidíme sa u ďalšieho videa.